tak ja si myslím, že aj v prvej tretine sme mali 3 alebo 4 vyložené šance, bohužiaľ to tam nepadlo a v druhej tretine to padlo, takže sme radi za tie góly a ako som povedal, to víťazstvo teší a po týchto dvoch víťazstiev sa musíme odraziť a bojovať ďalej po prestávke. Agent riešil nejaké veci, ja som mal otvorenú zmluvu v Prade, že keď príde nejaká ponuka či z Čech alebo z zahraničia, tak môžem odísť a prišlo toto, zavážilo aj to, že tu je tréner, ktorý ma pozná, po ktorým som hrával 2,5 roka, takže sme sa dohodli, sadol som do auta a som, ja si myslím, že toto mústvo, že toto mústvo má veľké mená, veľkých hráčov a je už len na každom z nás, aby sme to sklobili ako tým a bojovali a zbierali čo najviac bodov po tej repre pauze.